Vítajte u nás, ja len uložím samka, hneď sa vám venujem. Hýbajte dnu. Máte to tu pekné. Ten bordel si nevšímajte, len ho obkročte, to by som tu musela upratovať každú chvíľu. A vy sa máte ako? Pochváľte sa. Počkaj. Máme hnedý kolt. Ideš ty alebo ja? Vy si užívajte v kľude kávičku, my musíme vyriešiť ba malú nehodu. Uj, to čo je? Nápad som ešte nevidel. Ako to môžeš stať toho malého? Čo si ich dala jesť? Všade to čiče, chod zobrať plienky. Ja som ich zabudol kúpiť. Ty si zabudol kúpiť plienky, tak to nezaspoň nejaký úter, ako si sa ide do pozornosti. Nemám úter. Ja neviem, však všade sú hovná, mám hovná, hovná, to je to na stene, hovniečo. Nie, nejak zle.